vydáva. Muži od veku 18. do veku 50. nech sa dostavia do tábora vojenského. Obce Lackova je povolaných 36 chlapov. Lebo musím pre nešťastnú vojnu frajerečku moju nechať musím. Pre nešťastnú vojnu frajerečku moju nechať musím. A keď sa mi na tej vojne niečo stane, lebo roka a vono a mi odpadne, vezmite ju verne ako i mňa. Vezmite ju v sebe, chovajte ju verne ako i mňa. A keď sa mi na tej vojne nič nestane, ani ruka, ani noha neodpadne, keď prídem do domu bez sebe, za ženu bude moja. Keď prídem do domu bez sebe, za ženu bude moja. Prvá svetová vojna bol najkrvavejší konflikt, aký dovtedy svet poznal. Trvala od roku 1914 do roku 1918 a zomrelo v nej cez 9 miliónov 600 000 vojakov a 7 miliónov civilistov. Zranených bolo 20 miliónov ľudí. Z našej obce sa domov k svojim matkám, ženám a deťom nevrátili. Štefan Hlaváč, Ondrej Galík, Jakub Oberle, Tomáš Štefánik, Jan Osvald, Jan Štefánik, Ondrej Osvald, Ondrej Seleb a Jan Dlubač. Česť ich pamiatke. Kamarát ležal medzi nimi, bolo tvárou padnutý tam medzi mŕtvými. Keď som chcel kabaň opraviť, niečo biele z neho vypadlo. Na bielom papieriku boli napísané tieto krásne slova. Drahá moja mamička, dnes sa dobre vodí, som zdravý, veselý, mne vojna neškodí. Starý vojak domov sa pakuje.